nejaké otázky ešte v nemocnici? Všeobecne, nech sa páči. Vážení kolegovia, ja mám dotaz, ktorý vzýšiel z Komisie pre podnikanie a cestovný ruch, ktorý sme mali tohoto týždňa a ten bol adresovaný Ľubovianskej mediálnej spoločnosti vo forme dotazu. Ja sám tomu nejak nerozumiem a preto potrebujem vysvetlenie a taktiež dať členom tejto komisie. Tí, ktorí si dali robiť ako transferom zapojenie niektorého signálu, ja neviem, tam je asi okolo 25 rôznych týchto programov, nemôžu byť napojení alebo nemôžu pozerať signál mediálnej spoločnosti. Údajne pán Repka bol aj zakonateľkou mediálnej spoločnosti. Či si ti rozprávali. Skrátka, my sme to mali na komisii a dali mi ako predsedovi komisie, aby som túto vec naniesol tu, aby nám bolo ako z úskonateľky, prípadne mesta, vysvetlené, či budú občania uspokojení tým, aby mohli pozerať aj signál tejto ľubovianskej mediálnej spoločnosti, aj signál toho zapojenia, ktoré mal transfer. Pretože on má toho, neviem, kto ich signál produkuje, neviem pomenovať tú firmu, ale skrátka má firmu, ktorá nesie tento signál a tento nie je napojený. Prvú otázku. Nech sa páči, pani kuhateľka. Ešte máme otázky. To sú nové podnety, nemali sme čas. Máme viacej ja, na ňu. Ďakujem, páčte, ešte otázky, pán poslanec. Už keď som postavil, pani kuhateľka. Ale no. Nie, tak ja poviem. Ja mám len nejakú veľmi krátku otázku na pána ekonóma z Marmonu, že spotreba energie vodného stočného za roku 2000 je bola 3206 eur a toho roku je plánovaná 8900, že ako ste k tej cifre prišli? Môžem na vašu otázku, pán poslanec, odpovedať. Tej cifre sme došli tým, že na rok 2010 prešla pod správu a financovanie energie v dome ľubovianského mešťana na námestí, kde sídli informačné centrum a stavuje ten dom ľubovianského mešťana. Takže doteraz to hradilo mesto zo svojich zdrojov a teraz už to prechádza na spoločnosť Marmon, ktorá bude platiť tú energiu. Dobre, pán poslanec. Dovolíte, ja mám tiež ešte niekoľko otázoček. Ja by som sa, ale neviem, či budem dobre adresovať otázku na Ľubovianskú mediálnu spoločnosť. Občania, ktorí sledujú program, ktorý prebieha tam dodávateľom Poprad, neviem, ako Kytka alebo nejakým spoločnom, vedenie spoločnosti zamietlo takú súťaž, ako je, majú totiž základný a rozšírený program. V minulosti mali program, že mohli poskytovať, čo ja viem, prírodovedecký program, kúpil si jeden program, mohol si kúpiť jeden program, Galaxiu, mohol si kúpiť Eurošport a tak ďalej. Na športovej komisii tiež bol taký dotaz, že či nie je možné, alebo akým spôsobom a prečo, keď to bolo predtým možné, prečo teraz to nie je možné. Neviem, či to bude môže riešiť mesto, či to môžete vyrobiť cez mediálnu spoločnosť. Čiže to sú také základné otázky, ktoré sa dá, keď nie sú iné spoločnosti, povedal to aj pán Burega, sú iné spoločnosti, ktoré sa tlačia do systému a chcú niečo občanovi ponúknuť. Ja som kupujúci, ja chcem niečo, kúpim si to, mám na to. Ale to, čo nepotrebujem, nechcem. Čiže asi takto by som to povedal. A potom sa chcem ešte spýtať finančno-ekonomická komisia, či sa zaoberala niekoľko rokov, sedím tu už dosť dlho, zaoberáme sa spoločnosťou Marmon, stále sme len v strate. Či ste neuvažovali nad tým, akým spôsobom by sa dala táto spoločnosť riešiť, aby bola v zisku, alebo aspoň vo vyrovnanom rozpočte, pretože stále len na to doplácame. Keď sa zriadovalo, hneď nám na začiatku bolo povedané, že prvým rokom bude strata 600 tisíc. Áno, zriadili sme, mali sme veľké oči, vedeli sme, čo chceme. Je to spoločnosť, ktorá nám niečo prináša, reprezentuje nás. Nechcem dnes povedať, aby som sa niekoho znovu nedotkol, že spoločnosť nefunguje alebo niečo také.
prosím, je tu, ale riešme to a urobme nejaký program, ktorý by spĺňal to, že nie je v strate. Lebo na to zas musíme hľadať my, páni poslanci, peniaze. A máme toľko rozpracovaných aktivít, že tie peniaze vieme, kde inde dať. Ďakujem. Poďme ku mediálne najsa, nech sa páči, alebo ku týmto vecom. Ešte pán Beko. Nestačí vnímať, prepáčte. Ja som chcel požiadať tu na poslanca Bariu, že by nám pomohol vyrovnať dlh pre EKOS, čo majú za jeho vedenie piesta. Vieme, aké situácie je piesta, nechcem dať tu páčik, ale by som chcel požiadať, že by pomohol. My sa ani tam. Ja som pozorný, rade. Pani Kolárenko, ospravedlňujem sa, už nepríjemný. To je v poriadku. Dobrý deň všetkým. Takže ja najprv odpoviem asi v otázce pána Cibulku, poslanca. Viac menej nás by tešil, samozrejme, každý divateľ bol spokojný a žiaľ, táto otázka patrí vyslovene na firmu KIT a s dosiedlom v Poprade. Pretože žiaľ, my nemáme vôbec vplyv na vlastne ten ponukový rámec a ponuku ako takú. Takže jednoducho tam sa treba obrátiť. Ako občan sa mám obrátiť? Ako občan, áno, ako zákazník. Tak ja by som potom poprosil, aby sme sa obrátili ako mesto. Alebo aj ako, to už je... No, zjavne to nie je také jednoduché, lebo niekto tu vybudoval sieť, niekto nám uvoľnil kanál, máme infokanál a ďalšie veci, vysielať a tak. To sú zmluvné veci, to treba právne pozrieť sa, ako nás postoja zmluvy, vieš, lebo teraz sú tu nové námety, vznikli nové spoločnosti, ale nová spoločnosť si nemôže zadarmo zobrať v našej ľubovňanskej spoločnosti program vyrobený, ktorý my dotujeme, veď spoločnosť dotujeme a vysielať si komerčne, to asi takto nie je. Ale ja by som len chcel poukázať na to, že minulý rok sa dal kúpiť jeden program a tento rok už zatrhli. Kvôli čomu? Obchod? Takto, pán Borovac, ja mu tiež budem odpovedať, lebo to sú dosť raz tak prejina a míňajú sa tie otázky. Firma KIT je úplne súkromnou spoločnosťou, ktorá si môže samozrejme podľa zmluvných podmienok robiť čo viac menej uzná za vhodné, čo je akceptovateľné z jej strany. A myslím si, že každý klient má nejakú zmluvu. My sme absolútne už nezávislá spoločnosť od firmy KIT, čiže my absolútne do tých obchodných vecí jej nemôžeme ani rozprávať. A druhá vec je, ak možno firma KIT dominantným poskytovateľom tu starej ľubovni možno privítať nejakú diskusiu aj na pôde tohto mestského parlamentu. Neviem, možno áno, možno nie. A tam tá otázka, to je vlastne otázka ponuky dopytu. Neviem, aká je situácia, to by zodpovedal pán Orlovský z firmy KIT Poprad. Jednoznačne. No, tá druhá vec, ktorá sa týka a v podstate nášho infokanálu alebo nášho televízneho vysielania, samozrejme my sme tak veľmi radi išli aj k ostatným vysielateľom, len chcem vlastne vysvetliť situáciu. Spoločnosť KIT bola jednak prvým poskytovateľom týchto služieb na území mesta Stará Ľubovňa a ako som sa už zmienila, je to dominantný poskytovateľ. Poskytuje služby pre zhruba 2700 domácností. My máme zmluvný vzťah, pretože medzi nami firma KIT v podstate nám umožňuje vysielať v ich rástri, je to aj vlastne taká zákonná povinnosť, ale môže nám uvoľniť len, keď vysielame nekonečné informácie. My, keďže aj zarábame, máme zmluvný vzťah, to znamená, že my si kvázi platíme ako keby za služby retransmisie ešte nejakú čiastku, ale my to viac menej nejakým spôsobom kompenzujeme tým, že firma KIT využíva naše vlastné služby aj komerčná.